ale dorici. Ale dorici. Ale dorici. No prosím pekne, policajné oddelenie, počúvam. Čo? Nie. Áno. Nie, nie je tu. Odkaz? A čo som ja? Jeho sekretárka? Jeho sekretárka, alebo čo? No. Žiadny odkaz mu nebudem nechávať, no. To volá. Krajské oddelenie. Dobrý deň, prajem veľmi. Ručičky boskávam. Áno, áno, áno. Viete čo, šéfko tu nie je teraz, no. Odkaz, samozrejme, že mu nechám odkaz. No, ako sa máme? Dobre, dobre, všetko v poriadku. No, dobre, no a... Dobre, že nech vám zavolá. Áno. A nie, že prosím vás, poviete svojmu šéfovi, že som bol na vás drzý, veď pochopte mi, toho tu máme iba veľa. My nevieme, kde nám hlava stojí. Áno. Dobre, pekný deň, dovidenia. Doriti. No. Tak ešte raz. Ale doriti!